Je to podvrh, prosím ťa, vypni to. Aj táto fotka je podvrh. Sexy Jessica. Ty sa naozaj stretávaš s mojím otcom. Len kvôli mne? Konečne ti to došlo? Kedy si s tým chcela prestať? Potrebovala som mať istotu, že si ma vezmeš. Takže ty si náš vzťah mala takto zadefinovaný. Ja sa poznám s tvojim synom. Dokonca veľmi dôverne. A už sa nestretávate? Keď si ho vyhodil z domu a nemal kam ísť, tak ma vyhľadal. Bolo mi ho ľúto ako kamaráta. Takto som svoju dceru nevychovala. Nechcem mať s tebou už nič spoločné. Že svoje city už nemusíme skrývať. No, prepáč, nechápem. Tá žena, o ktorej si mi hovoril, to som bola ja. Dorotka moja, no to ma veľmi mrzí. Myslíš si, že mi bude chýbať táto tvoja úžasná rodinka? Všeobjímajúca matka, eštebácky foter a drbnutá, zlomyselná babka. Už stačilo! Ty sa na mňa nepamätáš? Za to ja na teba veľmi. 2 roky späť, Praha. Drahá spoločnička, ale kvalitná. Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť, že nás dá, že sa raz nájdem. Zatiaľ však neviem sa nájsť. Viete čo, nemohli by sme sa tváriť, že sme sa nikdy nestretli. Ja pôjdem svojim smerom a vy si choďte svojím, dobre? Ale nie, počkaj. Naopak, ja som veľmi rád, že sme sa stretli. Poď, porozprávame sa. Od priateľa z Toskánska. Vlastní jednu z najkrajších vínic, aké som kedy videl. Vonia nádherne. Každý rok mi posiela debničku. Nechávam si ich na špeciálne príležitosti. A toto taká je? No myslím, že áno, pretože konečne som úprimný sám k sebe. A nebolo ľahké dostať sa do tohto štádia. Zároveň sa desím toho, že ublížim svojmu synovi. Bez ohľadu na to, v akom štádiu je naša komunikácia momentálne. Myslím, že ani ona, ani ja sa k tomu vzťahu už nechceme vracať. Tak ale predsa len k tebe niečo cítil. Chápem. Posledné, čo by som chcela, je stávať sa medzi vás. Ivan, ak máš pocit, že to, čo medzi nami vzniká, nie je správne, tak to zastav ma. Keď budeme len priateľmi,
Aj tak sa budem tešiť. Nie. Je to môj život. Slavo to musí pochopiť. Aj celá rodina. Nikoho z nich o nič neukrátim. Moja rodina vždy držala spolu. Aj keby nesúhlasili, časom sa naučia nás akceptovať. No, ako poznám tvoje dcery, tak by nechceli, aby si zostal sám. Myslíš? Možno. Vieš, odkedy od nás odišla Mária, tak som im nikoho nepredstavil. Lebo odvtedy som k žiadnej žene nepocítil to, čo k tebe. Tak odteraz, nech sa ti už len darí. Nie, ďakujem. Ja Bolo to krásne. Bolo. A je. Úplne som zabudol, že takéto pocity existujú. Aspoň si to môžeš vychutnať. Nesmej sa, mám strach. Doslova, ako by mi šlo o život. Tak asi cítiš, že sa tým veľa zmení. Doteraz si riešil len prácu, rodinu, seba nie? Áno, veľa sa zmení a bojím sa, či to ustojím. Ivana, aj pre mňa to znamená veľa. Nespomalíme trochu? Súhlasím. Chcem si vychutnať okamžik, že som stretol takúto úžasnú ženu. Ahoj, ocko. Dobrý. Ahoj. Ahoj. Prepáčte, ja prišla som si len po plavky. Idem sa kúpať s Dorotou. Kedy si prišla? Nepočul som ťa. Ani ja teba. Určite máte niečo dôležitejšie. Ja idem. To by sme mali. Dorka, môžem ťa o niečo poprosiť? o čo? Mohla by som akože dnes spať u teba a pritom budem s Martinom? Jasné. Super, ďakujem. Máš to u mňa? Hej. Už je to aj tak všetko jedno. Počúvaj, čo sa stalo. Môj otec má frajerku. Tak
tomu zo srdca gratulujem. Prichytila som ich, ako sa boskávajú, chápeš to? A to ešte nevieš, kto ho ulovil. Čo je, Dorka? Čo je? Čo sa stalo? Nič. Povedz mi, čo sa stalo. Ale nič, iba sa mi nechce počúvať o tom, ako Ivan. O tom, ako sa má dobre, keď ja som sa tak strápnila. Pred kým? Pred niekým, komu som sa rozhodla povedať, že ho milujem. A bol to totálny trapas. Je to úplne bez šance, akože vôbec to nevyšlo. To som vôbec netušila, Pane Bože, to ma mrzí. Ja to prežijem, len sa mi nechce dnes počúvať historky o láske. Vieš čo, ja zruším Martina, poďme si niekam sadnúť, dáme si víno, uľaví sa ti. Nie, ja chcem byť sama. Ty choď. Ale ja pôjdem rada. Nie, ty choď a užívaj si. Ja chcem byť sama. Choď, to je v pohode. Poď sem. Odchod. Ahoj. Ahoj. Čo tu robíš? Čakám tu na teba. Slavka, prečo si nepustíš telku? Čo si tam robila tak dlho? Hádaj. V akom stave je kúpeľňa? Chcem si dať sprchu. Dúfam, že si umýl Váňu. A čo si vybavila s otcom? Zoberie ma späť do firmy? Nebuď netrpezlivý, robím na tom. Bavili ste sa o tom? Neboj sa, všetko bude. Bude? Ale kedy to bude? Slávko, idem na to opatrne. A čo sa teba týka, mohlo by ma predsa nekompromisne odbiť. Vieš, aké je, keď sa zatne? Opakuješ sa. To si už hovorila minule. No, tak to hovorím aj teraz, Slávko. Pozri, zatiaľ si rozumieme, vo všetkom sa zhodneme. Dokonca ma aj domov doviezol. No dobre, ale myslí na to, dobre? A keď sa o mne budete baviť, tak mu povedz, že chcem ísť do logistiky. A ak je tam ešte stále ten istý šéf, tak ho už treba vymeniť. Je najvyšší čas. Dobre. Umyl si tu, Vaňu? Áno, Vaňu som už umyl. Fajn. Ale neťaháš ma za nos však. Spýtaj sa ocka, ak mi neveríš. Aspoň sa to snaž urýchliť. Potrebujem robotu. A ja, že čo si zrazu začal žehliť trenky? Inga je skvelá. Ja mu to prajem. Som veľmi rada, že nám to Ninka zavolala. Tak to ja tiež, ale tak mi napadlo, že či ju zvládne. Predsa len je istý kondičný rozdiel medzi nimi. Detko. Ticho, ide. Netvárte sa, že ma neohovárate. Naopak, my o tebe hovoríme len veľmi pekne. A kedy vám to Nina stihla povedať? Tak prepáč, takúto informáciu si pre seba nemohol nechať nikto. A udržanie tajomstva to jej nič nehovorí? Tak, čo som si vychoval, to mám. My sa všetci veľmi tešíme. Ale no, netvár sa ako na pohrebe a pekne nám všetko povykladaj od začiatku a podrobne. Tak zatiaľ nie čo. Tak jednoducho, ja a Ingrid spolu chodíme. Ale to už vieme. No a čo pikantnosti? Pikantnosti si nechajte medzi sebou. Veľmi vám držím palce. Ďakujem ti. Čo? Povedal som niečo zlé? No, vyzerám ako Casanova. Ale no, vieš, že ťa ráda naťahujem. No, teším sa, že si konečne našiel babu. Už bola na čase. No. Myslel som, že to budeš brať ako zradu voči Márii. Ale som starý, ale nie sprostý. Život ide ďalej a ty si už dávno mal niekoho nájsť. No a čo sa týka tých pikantností, pokojne sa obráť na mňa. V mojom veku už poznám všetky zaručené finty. Na koho iného?
Prečo sa musíš volať Rosner? Prečo sa musíš volať Kapuleta? Vy čo tu robíte? Vy ste mali prísť až zajtra. Áno, už by som tam nezostal ani minútu. Ani ja nie. Vieš čo, na budúce pôjdeme každý zvlášť. No dobre, tak ale aspoň ste mohli zatelefonovať. Kam chceš ísť sám? Veď ty si jeden nezodpovedný starý chlap. Vierka, nehnevaj sa, ale držala si ma tam ako v takej base. Ja som musela na teba ustať, veď ty si tam trčal celé dni v 40-stupňovom bazéne. Lebo mi bolo dobre. Áno, ale tam máš tabuľu. Na každom kroku, že tam nesmie byť človek dlhšie ako 20 minút. Lebo je to zlé na srdce. Ale môjmu srdcu to robilo ale dobre. Prosím ťa, vždy dobre. lepšie, ako keď sme sa trepali po obchodoch a nakupovali ponďaké suveníry. Počúvajte. Nie, na budúce si chod sám, nech ťa tam klepne. Čo robíš? Vidíš, čo si urobil? Ja? Vidíš, čo si... Ty to praštíš po zem a ja som Ja to som to robil. vypraštil, lebo ty si to išiel praštiť. No výborne, bravo, výborne. To mal byť suvenír pre Karin, vieš? To sa zlepí. Ja to zlepí. Počula som nejaký hluk. Preto sa tak čudoval. A bolo mu to nepríjemné, že sme prišli o deň z kola. Ja viem, ako to vyzerá. Ja vám to vysvetlím. Čo tu chceš čo vysvetľovať? Čo tu chceš čo vysvetľovať ty? Ja mám jedinú otázku. Myslel si na to, že si už skoro ženatý? Ja radšej pôjdem. Otec, tieto invектívy nie sú na mieste. Takže moje reči nie sú na mieste. Počula si to?
Keď sa pozrieš do zrkadla, čo vidíš? Veľkého frajera, čo? Čo je to za chlapa? Jeho snúbenica vystrčí pety z domu a on si privedie novú babu. A to všetko robí náš syn, chápeš? Náš syn! Ty počúvaj. Karin mala pravdu, keď mi povedala a naznačila, že ju podvádzaš. Mami, môžem to vysvetliť aspoň tebe? Ja som asi unavená zo šoférovania, takže idem za otcom, aby ho zase neobchádzal nejaký infarkt, dobre? Počkaj, to mi naozaj nedáte šancu, aby som vám normálne vysvetlil, čo sa stalo? Nie, na to teraz vhodná chvíľa. Nechoď preč, prosím ťa. Všetko som počula. Ty by si na mojom mieste ostal? Prespí tu. Zajtra ráno odídeš skôr, ako oni vstanú. Nebudem sa blížiť z domu ako nepriateľ. Sú unavení, zajtra ich presvedčím, aby ma vypočuli. To je medzi vami. Ja odchádzam. Chcem byť s tebou. Teraz nie, prepáč. Viem, kde prespíme. U mňa v ambulancii. Prosím ťa, ty radšej ostaň tu, bude to tak lepšie. Ale prečo by sme sa mali nechať znechutiť? Chcem byť s tebou. A to je to najdôležitejšie. Tak tu si. Čo to robíš? Strašne som rada, že si sa dala dokopy s mojím otcom. Zatiaľ je to také nesmelé. Nie, veľmi vám držím palce. Ďakujem. Musím ti povedať, že dávno ma žiadna správa tak nepotešila ako táto. To je od teba milé. Takže Ivan to už všetkým povedal? Najskôr Nina, až potom on. Aj Laure? Tak táto ešte nevie, ale určite sa tiež bude tešiť. Ešte rada by som s tebou zostala, len musím letieť. Aha, tak dúfam, že som ťa nezdržala veľmi a že ten spoločný obed platí. Jasné, že platí. Dobre. Tak sa teším. A pozdravujem Lauru zatiaľ. Áno, ahoj. Dobré ráno. Dobrý. Čau. Ahoj. Čo ti je? Čo majú na raňajky? Čo si taká smutná? Tak vieš čo? Poviem ti niečo, čo ťa určite poteší. Náš otec sa zalúbil. Daj mi s tým pokoj. Je mi nagrdzaj bez týchto informácií. No super. Vonku sedia už dvaja pacienti a doktor si tu chrápe. Nahatý. Dobre, už som hore. Hneď ich zoberiem. Áno? To na nich chceš dýchať ten alkoholový smrad? Ešte, keby si prišla skôr a zobudila ma, tak by som sa stihol aj umyť. Takže ja som na vine. Marty. Kokos, ty máš náladičku. Dnes som prišla neskoro prvýkrát. Keď sa to začne opakovať, potom ma môžeš buzerovať. Ty si ostrá. Nechajú. Veľká, prosím ťa, nemôžeš ísť na chvíľu von, ja sa oblečem, hneď vypadnem. Tu si mám ísť sadnúť medzi tých pacientov? Chúďa, vyzeráš dosť trpí, podaj mi to, prosím ťa. Napolutuj. Ja budem mať debilnú službu. No, čo je veľa, to je veľa. Nie, že musím po nich upratovať, ale ešte takéto veci mi musia ukazovať, aký je môj syn treťotriednym podvodníkom. No sa už to nechaj tak, poď sa naraňajkovať. Ako sa mám chutne naraňajkovať, keď nám v bazéne pláva cudzia podprsenka? Keď príde Karin, ako sa bude cítiť, čo? Ale Karin tu nie je. Vieš čo, náš syn je Rozner, tak nech sa podľa toho správa. Mimochodom, keď sme už pri tom, ty si tiež chodil s Inou, keď si ma zbalil. No čo to teraz vyťahuje? To si teraz prečo vyťahla toto? A okrem toho, ja som sa na rozdiel od Martina s ňou veľmi slušne rozišiel, vieš?
No, neklapalo vám to. Čo keď to neklape ani Martinovi s Karim? Ale ako to vieš? Ani si ho nevypočul. Ty sa ho musíš stále Ale zastávať nie. však. No, nazdar. Vy ste už doma. Ja som si myslela, že ešte aspoň pol dňa budem mať pokoj. Aj my sme veľmi radi, mama, že ťa vidíme. Veď ste mali prísť až večer. Ako bolo u kamarátky? Ale čo nuda. Ale doma bolo veselo. Martin sa rozišiel s Karim. Čože? No, to bol cirkus. No vidíš. Čo no vidíš? Čo no vidíš? Ty sa ho musíš stále zastávať. Veď sa mali o chvíľu brať. To sa dnes ľudia kvôli krátkej známosti hneď akože rozchádzajú. Mama, je toto, povedz mi, je toto normálne? No tak, no. Čo je, mama? Mama! A to mám za to, že som z môjho syna chcel vychovať slušného človeka? Zdravím. Dobrý, vy ste už tu? Myslela som, že sa vo Viedni zdržíte dlhšie. Nebolo treba. Vyjednali sme výhodný obchod. Nemal som tam prečo ostávať. A čo ste dojednali? Obchodný reťazec Sansa, ktorý má pobočky aj u nás, má záujem o väčší objem vína za nižšiu cenu. Myslíte Rolandské Riesling? Nič iné nám predsa neleží. A nebolo v pláne nechať ho dozrieť, kým prestane perliť? Za cenu, ktorú nám ponúkli? Určite nie. No ale Ivan s tým nebude súhlasiť. Hovoril, že má v pláne nechať ho ešte pol roka zrieť. Nejdeme s ním na výstavu. Máme šancu urobiť obchod. Podľa vzoriek sa im páči, keď ho chcú, tak im ho dáme. Tak ale Ivan s tým súhlasiť nebude a ja ho v tom podporím. Rád by som ho o týchto veciach informoval sám. Pokiaľ viem, je to v mojej kompetencii. Nech sa páči. Myslí si, že keď je stará ako Matuzálem, tak si môže všetko dovoliť? Áno, presne, to si myslím. A nefrflí, ja mám pre teba darček. Prosím ťa, ako sa volá tá grécka bohyňa z krížoviek na 6? 3 má v mene. Počkaj. Selene. Výborne, presne tak. Selene. Nech sa páči. Prosím. No, ak ti tá tvoja zlatá nevestička chýba, tak si ju môžeš na pár hodín objednať. Aj s tým svojim umelým popredím. Pre Boha. No. Počkaj. Nie, už to videl. Lebo to, čo tam predu nosí, to nevyzerá veľmi prirodzene. Tak Martinko síce povedal, že jej opravoval nos. Lenže ten nos vyzerá oveľa normálnejšie ako tie kozy. Mami. Čo je, ty nebudeš jesť? Nie, ja neraňajkujem. Po takom výkone? Sme toho veľa nenaspali. Fakt si bola dobrá. Už chápem, prečo ťa nechcel Karel pustiť. Prosím ťa, nepripomínaj mi ho. Ozaj poďakoval som ti vôbec. Už dávno som potreboval takéto zobudenie. Fakt super. Som rada, že sa ti páčilo. No, páčilo je samé slovo. Cítil som sa ako v 7. nebi. Dúfam, že aj ty. No, cítila som trochu, že si bol dlho na sucho. Manželka ťa asi neposlúcha, čo? Tak manželka v tomto smere je už dosť dlho mimo. A tak ty tu niečo znamenáš, nie? Babi sa okolo teba musia točiť. To áno. Točia sa, lenže ja nemám čas, vieš?
Občas sa uvoľním, skočím do Budapešti, ale veľmi ma to nebaví. Prečo? Lebo ženy za prachy sú na jedno kopyto. Ale čo? Prepáč. Samozrejme, čest výnimka. Vieš čo? Rozmýšľam o zmene. Ako si tú zmenu predstavuješ? Potreboval by som niekoho, kto by bol na blízku. A že by bola zamestnaná u mňa, vieš? Aby to nebolo také nápadné. To znie dobre. Aký by bol plat? Samozrejme k obojstrannej spokojnosti. Tak sa o to miesto uchádzam. Hej? No, porozmýšľam. No počkaj. Prijímací pohovor som hádam zvládla, nie? Na 300%. No tak. Alebo mám ti doniesť životopis a žiadosť o prijatie do zamestnania? Vieš čo? Pre začiatok bude stačiť, keď skočíme do Prahy pre tvoje veci. A cestou preberieme všetky podrobnosti. To znie ako veľmi rozumný plán. Trochu vody? Ty si neskutočná, práve som na to myslel, že si skočím po vodu. Telepatia. No jednoznačne, lebo okrem vody som myslel aj na teba. Potrebuješ niečo, alebo si sa zastavila len tak? Rada by som niečo s tebou prebrala. No prosím, tak keď nevadí a neprekáža, že vyzerám ako vyzerám. Práve naopak. Ivan, je to chulostivá vec. Ale myslím si, že by si o tom mal vedieť. Hoci sa tým staviam proti svojmu šéfovi. O čo ide? Peter sa dohodol s rakúskym reťazcom, že im bude dodávať Ruland a Riesling. No to je zatiaľ v poriadku. Budú z nich dobré vína. Tak hoci osobne by som ich do reťazcov nedával, ale tak nech sa páči. OK, akceptujem to. No ale on sa rozhodol, že im ich dodá už teraz. V takom stave, v akom sú. No to nemyslí vážne. Sú nezrelé. Perlia. Pod to sa nikdy nepodpíšem. Je si toho vedomý, ale je za rýchly a bezbolestný obchod. O tej veci nemôže rozhodnúť bezo mňa. Má síce 51%, ale moje meno tam stále je. Zdá sa, že áno, podľa toho, čo robí. Preto som za tebou prišla. Ja viem, že je to voči Petrovi nelojálne, ale na druhej strane je nefér, keby si o tom nevedel. Nie, na tvojom víne záleží tiež. Ďakujem ti. Dobre si urobila, že si mi to povedala. Riesling a Ruland zo zberu, ktorý máte poznačený, rozhodne nie je vhodný na predaj. Ja si to nemyslím. Neželám si, aby ste ma obchádzali v dôležitých rozhodnutiach. Ale keďže ste to už urobili, tak si vyjasníme jednu vec. Toto víno sa nebude predávať za žiadnych okolností. Môžeme sa o tom porozprávať pokojnejším tónom? Ja som pokojný. Zatiaľ. To je moje posledné slovo. Ďalšie debaty už nebudú potrebné. Aspoň si tú ponuku od Rakúšanov pozriete však? Nemám dôvod. Je možné, že toto víno už na kvalite nenaberie. Má nízky obsah cukru a veľmi málo trieslovín. Môžeme mu dať ešte šancu. Na experimentovanie nemáme čas. Táto firma potrebuje odbyt. To, čo vy nazývate experimentovaním, je pre mňa poctivé vinárstvo. Poctivé vinárstvo bez odbytu je koníček. My vedieme firmu. Možno ste sa okrem manažerských príručiek mali zaoberať aj remeslom, potom by ste ma chápali. Prečo ma urážate? Lebo váš otec vás o vinárstve naučil evidentne primálo. Môj otec a ja sme poctivým vinárstvom zarobili peniaze, ktoré sme potom mohli investovať do tohto podniku. Takže je mojou povinnosťou udržať ho nad vodou. A tým, že mi podrážate nohy, nikomu nič neuľahčujete. S dovolením. Potrebovala by som od vás rýchlo podklady k archívnym zásobám silných ročníkov. Niečo konkrétnejšie? Snažte sa vybrať tie, ktoré by sme v rámci marketingu mohli prezentovať ako rodinné striebro. Stačí? Dám vám vedieť, keď to budem mať.
Mala som pocit, že ste už pochopili, že máte byť ochotnejší, keď niečo chcem. Ale ja som veľmi ochotný. Len bohužiaľ nemám čas. Igor, nechajte nás. Arogantný chlap. Môžete mi vysvetliť, prečo sa staviate medzi Ivana a mňa? Nerozumiem. Prečo ste mu to povedali? O čo vám ide? O to, aby bol majiteľ spokojný. Tu vôbec nejde o to, aby bol spolumajiteľ spokojný, ale o prosperitu podniku. To sa nevylučuje. V tomto prípade áno. Ak nemáte tušenie, ako funguje firma, nemáte tu čo robiť. Je tu dosť problémov aj bez vás. Peter, prosím vás, počkajte. Peter! Ahoj, šéfko. Tá osoba mi žerie nervy. Ako si niekto môže myslieť, že ostatní nemajú mozog? Hovor mi o tom. Čo, kde berie tú istotu, že má tie najsprávnejšie názory? O vedení podniku vie s prepáčením hovno, stará sa do všetkého. Ale toto už prekročilo únosnú hranicu, vieš? Ona si normálne vymyslela, že mám odovzdať nejakú súpisku vín. Prepáč, ty nehovoríš o Petrovi Roznerovi? Nie, o Ingrid. No, lebo ja hovorím o mladom Roznerovi. A pokiaľ ide o Ingrid, tak pozor na jazyk. Prečo? Je tvoja šéfka, tak budeš robiť to, čo ti povie. A to si mám nechať rozkazovať o nejakej nadutej kravi, čo si sem napochoduje v štekloch, v kostýmečku ako do nejakej právnickej firmy a hádže rozkazy na všetky strany? Žiadam ťa, aby si sa kontroloval. Ty si na jej strane a prečo pre Boha? No buď rád, že je tu konečne niekto, kto má trochu chochmesu. Kázala ti urobiť súpisku, tak ju jednoducho urob. Ahoj. Čo sa stalo? Som taká nahnevaná, Ivan. Na koho? Len na seba. Trochu som sa chytila s Petrom a hneď som za ním musela utekať. Tak toto dopadlo. No on ti nepomohol? No, on to nevidel. Čo s tým máš, ukáž? Ivan, opatrne, ja už som si ich zavolala pomoc. Odveziem ťa do mesta k lekárovi. Pôjdeš k autu? Nie, Ivan, naozaj. Dorotka. Dorka, dobrý. No. Dobrý, Niečo máš s členkom, asi. Ivan, Pozrieš sa na to, budeš taká dobrá. No, Dorka, strašne to bolí, Dorka. Ale to ste... Myslím, že ste vás zle stúpili. Stiahneme to elastickým odvozom. Tak máš to opuchnuté trošku. Stiahneme to. Prepáčte, nejak nie, dobre, ja musím ísť. Dorka! No počkaj, dokončím to. Ak to nie je nič vážne, tak to zvládnem. Ivan. Áno? Nie je tá baba strelená? Našťastie to netreba šiť. Tieklo z toho, ako keby som si odrzela prst. A tak máš to hlboké. Prosím ťa, na budúce, keď rozbiješ skúmavku, tak to pozametej a nezbieraj holými rukami. No áno, pán doktor. Na budúce sa už dúfam nič nestane. Ako napríklad čo? Ako napríklad vybuchne laboratórium a ja v ňom. To si taká nepozorná. Nervózna. Že naši už o nás vedia? Ty už si to povedal otcovi? Ešte nie. Ale predpokladám, že ani ty nie. Chystám sa. Mám starostlivo pripravených niekoľko monológov. Aha. A v čom sa líšia? Na konci toho druhého už sa nikdy nevrátim. Tak to dúfam, že si vyberieš tú druhú možnosť. Áno? Dorota tu nie, potrebujem s ňou hovoriť. Nie, poslal som ju domov, bolo jej zle. Ty tu čo robíš? Ja mám pracovný úraz. Ukáž. Musím s tým prísť na kontrolu? No... Nemyslím si, že to nebude nutné. Ale ak by ťa to začalo boleť, tak určite prídi. Ty ideš do výrobne? Áno. Fajn, tak ja idem s tebou. Ďakujem. Ahoj.
Haló? Tu som. Čo tu robíš? Mohol by si ma, prosím ťa, odtiaľ to zobrať? To ako vyzeráš? Je mi ľúto, že som bola na teba zlá. Mohol by si ma, prosím ťa, odtiaľ to odviesť? Čo sa ti stalo? Potrebujem sa opiť. No, tak to sme dvaja. Vieš čo? Pozývam ťa do prvej krčmy, na ktorú natrafíme. Nechcem ísť medzi ľudí. Nemôžeme ísť niekde inde. Dobre. Môžeme ísť ku mne. Určite sa tam nejaký alkohol nájde. Môžem sa u teba vyrevať? Jasné. Možno sa vyrevem s tebou. Tiež nemám najlepší deň. Z práce ťa pustia? Hej. Martin ma pustil. Len nás nesmie vidieť spolu, lebo som mu povedala, že mi je zle. Poslal ma domov. No, vyhovárať si sa nemusela. Každý vidí, že ti je blbo. Dokonca aj ja. Ďakujem ti, že mi pomáhaš, aj keď som bola včera na teba hnusná. Aj predtým. No, hold. Asi som lepší, ako sa zdám. No, to si nemyslím. Mala si perfektnú príležitosť mu o nás povedať. Boli sme tam len my dvaja a on. Tak som to nezvládla, prepáč. No tak prepáč, že sa teraz na teba hnevám. Ty si tiež nebol najväčší hrdina, keď nás vaši našli. Ale to bola úplne iná situácia. A ja som mu o nás chcel povedať. Ty nechápeš, že ja mám strach? Ja viem. A nechcem, aby sme sa kvôli tomu hádali, len dotklo sa ma to. Otec to nepríjme, bojím sa. No tak to nepríjme, to je jeho problém. Ani naši to neprijali. A pre mňa nech sa navzájom požerú, mňa to nezaujíma. A ja sa nebudem s tebou skrývať. Prečo by som to robil? Mám ťa strašne rád. A chcem, aby to všetci vedeli. Aj oni. Zvládneme to? Samozrejme. Táto hra na Róme a Júliu prestáva baviť. Som dospelý chlap a chcem si zariadiť život podľa seba. Ako chcem a s kým chcem. Prepáč, že som nebola taká silná ako ty. Zvládneme to, OK? Ja sa zdržím, aby som jej nezapchal hubu vlastnou kabelkou a Ivan ma za to zdrbe. Nie, toto nebude fungovať. Prosím. Nejaká navoňaná ženská si zo mňa nebude robiť osobného asistenta. Presne tak. Nenechaj si od nej skákať po hlave. No to si teda nenechám. Ešte ma nepozná. Ja v tejto firme pracujem niekoľko rokov. Ona si príde a budeme všetci stáť v pozore, nie? No, to je presne zobrať hneď to najlepšie proste. Typická karieristka, bodaj by si tú nohu tam dolámala, navoňaná celá. A čo vlastne urobila tebe? Nie nič, len mám chuť si zanadávať. Kto ti ublížil? Stále si mi to ešte nepovedala. Nechce sa mi o tom hovoriť. Niekto, na kom ti záleží? Vieš čo? Radšej buď ticho a pí, dobre? Na nás a na boj proti debilom a kravám. Mrzí ma, že som reagoval tak, ako som reagoval. A skús ma pochopiť. Vždy som chcel z teba vychovať slušného človeka. A včera všetko naznačovalo tomu, že si sa nezachoval férovo.
Teraz už viem, že som sa mýlil a chcel by som sa ani neospravedlniť. Keby som bol vedel o Karin to, čo som nevedel, tak by som zareagoval ináč. Sadni si, poď sem. A teraz mi povedz, ako to začalo s Ninou? Ďakujem, otec. S Ninou to bola láska na prvý pohľad. Vraj taký pocit poznáš. A vieš, že áno? Kráľa sa ma pýtala na rodinné striebro podniku. A si myslela toto? Ukáž. Dobré. A keď sa ma na budúce opýta na archívne víno, pošlem ju, aby si vybrala sama. Treba ju poslať do pivnice, treba ju tam zavrieť, aby ju tam myši zožrali. Áno, aby poriadne píšťala jedna fiflena fajnová. Ona by tam tie myši začala dirigovať. Áno, máš pravdu, tie myši by sa jej zľakli. Ale keby jej jedna skočila do výstrihu, vieš, ako by píšťala? Ja si nič iné neprajem, len to, aby normálne začala píšťať. Ja už ju počujem, ako piští. Nie, fakt? A kde ju počuješ? Ktorú muchu počuješ? Ukáž, to si dopadla. Počkaj, ukáž. Ukáž, poď sa, ukáž. Ja ju tiež počujem, ako piští. Ďakujem ti. Ďakujem, Ivan, aj za tú provizornú obuv. Tak, neviem, či to bol dobrý nápad. Tá papuča je taká veľká, že by si sa tam schovala aj celá. Je to lepšie ako skákať na jednom opätku. Ďakujem. Ešte dnes je asi jeden z tých horších dní. A pomohlo by, keby som urobil niečo dobré na jedenie? Určite. Ale prosím ťa teraz, poď ku mne, prosím. Potrebujem ťa objať. Si ku mne taký pozorný. Ďakujem ti. Nemáš za čo. Mám za všetko. Bravo. Skvelé. Ty tu čo robíš? Otecko, ja tu prosím pekne bývam. A bývam tu so svojou frajerkou. Však, Inge. Chcem sa s tebou pomeriť. To, čo sa medzi nami pokašľalo, sa už nedá urovnať. Vieš, čo by bolo najlepšie? Keby ten podnik skrachoval a mali by sme všetci pokoj. Čo sa medzi nimi stalo, tak tvoj otec môjmu nikdy neodpustí. Takže mi naozaj nikdy neodpustí. Nemusel si ma lákať na to, že je tu nejaký pacient. Mohol si prosto povedať, že ma chceš vidieť. A naštve sa, keď je to celé inak. Ako to vyznelo?